Obyvatelia Spišskej Soboty sa obrátili na mesto s prosbou o pomoc. Na ulici Boženy Nemcovej radnica už dávnejšie postavila oporný múr a dala vybudovať aj novú cestu. Dažďová voda z nej však nemá kam odtekať, stojí na ceste a vytápa domy. Na ulici Boženy Nemcovej mesto dalo v minulosti postaviť oporný múr, ktorý síce zabránil zosuvu pôdy, no cesta, ktorá popri ňom vedie, teraz komplikuje život obyvateľom okolitých domov. Malý kanál nestačí, toto všetko tá voda pretečie a tu tečie dole týmito schodami. Kamene sú vyššie, ako keď voda tečie. Zrážková voda tak stieká na dolnú ulicu. A keď ide voda, tak tam ide až do, máme až dole v dome. Aj vás vytopilo? No áno, tam nám tečie po steniach. Ja som sa tam osobne pozrieť, tie spády nie sú dobre zrobené. Keďže cesta ešte v záruke, mesto rieši problém s realizátorom stavby. Ide reklamácia na vykonávateľa tejto stavby, na Euroviu. Stekajúca voda už načisto vymila aj vedľajšiu uličku, ktorá vedie k bytovkám. Dosť veľa ako obyvateľov používa túto cestu. Aj s kočiarmi, aj s bicyklami. Chodí sa strašne, pretože ženy na opätkoch to nezvládnu, určite nie. Zvlášť keď za dole týmto ide, tak je nebezpečenstvo, že tam spadne niekto. Ulička a okolité cesty sú pritom vo vlastníctve mesta. Toto je čezmestské, ale sa o to nikto nestará. Už tu bývam 22 rokov či koľko a ešte nebol tu ani pozametať nikto nič. Ani kosy, ani snehu pracovať nič. Mesto pritom obyvateľom už v minulosti prisľúbilo, že územie revitalizuje. O tých schodoch sa hovorí už niekoľko rokov, možno sú to už aj 10 ročia, ale zatiaľ je to vždy len v štádiu ako sľubov, prisľubov, ale doteraz sa nič neudialo. Chýbajúci chodník, možno ani nie 100 metrov, treba to dobudovať. Chodník musí samospráva riešiť systematicky, to znamená, najprv ho musí zaradiť do rozpočtu, následne do plánu investícií, potom sa bude hľadať vo verejnej súťaži zhotoviteľ, ktorý dodá projektovú dokumentáciu. Je tu teraz trasa vyhliadkového vláčika a vlastne hneď turisti uvidia takú neupravenú cestu vlastne, z ktorej sa v podstate teraz stáva smetisko. Radka Novotná, Televízia Poprad.